Dobrý deň, vítam vás pri novom videu z hry a... Nuclear Option, samozrejme, že sa zaseknem, čo iné by som mohol robiť. Dobre, táto hra je, ako som spomínal v minulom videu, môžete si ho pozrieť. Táto hra stojí 17 € na Steame, je to veľmi dobrá hra, čo sa týka military simulátorov a takých hier, čiže ľudia, čo majú radi milsimy, túto hru budú naozaj milovať, ako aj napríklad ja, čo som celú dobu hral War Thunder, a keď som prišiel k tejto hre, tak bol som úplne, že wow, naozaj super hra. Takže toto tu vám bude video z tejto hry. Nezabudnite dať like a odber, veľmi nám pomôžete. Veľmi nám tým pomôžete s našim kanálom začínajúcim. A poďme na to! Oni tam majú konvoj tarantu, takže no mohli by sme ich tak zničiť, totálne zničiť, akože fakt roztrieskať. Takže here we go. A prvý kill tejto hry dali animácii tarantula, teda ich tarantula zabila našho kompasa. Čo tarantula, ak si spomínate z minulého videa, ak som ju vôbec hral, nepamätám. Tak bola aj v minulom videu, ak si dobre pamätám. Dobre, nepomínam sa. Tohle. Som sposobnejšie, lebo už po mne letia dáte. Musím si hlavne dávať pozor, lebo dosť malo tých flare. OK. Ďalšie lietadlá, tu sú tarantuly, máme dve tarantuly sem a dve tarantuly tam. Čo znamená, že no mohol by som im dať pomôcť. Jo, ideme tam. Som trochu pomalý, ale ak sa nestihnú navzájom. No. Vyzerá to tak, že nie. OK, tak im idem pomôcť. A myslím, že bol taký aj kriket. Lebo mňa je 15 km, ne? Tie tarantuly. Tam si iba jednu ako target. Oni tam pristávajú, aha. Tak to potom máme čas dostať sa do targetu. Hej, musíme dávať pozor, oni tam dali nejaké anti-airty. Prdele. Tá misailka dá max 11 km. Tak pošlom jednu. Toho druhého si podám sa. Jedna. Toho druhého si podám sa. Dobre. Ak to stihnem za... Jo, poďme. To sa budem musieť dostať. Dobre, tak to je. Oh no, dostávam. Neviem skade, ale dostávam. Dobre, musím toho nedobehnem, takže sa musím točiť a ísť na toho prikýta, keďže nám tam chce dačo zničiť. Takže rýchlo, otočený boom. Ideme tam, nemáme ďalšie misailky, lebo som jednu minul na tarantulu, takže potrebujeme jeho zničiť. Poď. Dostal. Dobre, ešte žije. Ešte kúsok šotov aj po ňom. Tak, jedno kliklo dole a už je dead. Dobre. Teraz nám treba všetky tie anti-airty, čo sú tam roztrieskať. Dobre, jedna to dostala, takže ich po tej. Takže treba nám to už obsadiť a malo by to byť naše. Teraz nám treba, teda skôr mne treba zničiť ten konvoj, čo tu je.
násobok vyššie, že máme na nich dobrý prehľad nad nimi a idú celkom rýchlo. Skúsim dať kanónom cvičiť tie. Na hit dostali. Takto. Dobre, ideme ešte na jednu otočku a pošleme tam AGM 48 po tých MPTčkách. Takže si ich rýchlo označím. A už dačo po mne strieľa zozadu. OK. Musíme sa otočiť, pôjdem som väčšiu výšku. Že by nás totálne nezničili. Takže... Poslali sme tam dve a uvidíme, ako to dopadne. Petia, bombu, nič, ešte minimálny kilometr, takže... Jeden dead a... Dobre. A už letia na nás od lodi nejaké misály, takže musíme dávať pozor. Aj tu na. Toto nám treba asi, jo, treba to odsadiť. Takže ideme pristať asi. Ešte to, tečku jednu dať. Tak, a už by tohoto mohlo sa vyjít. Dobre. Máme už rank 2, takže si budeme môcť kúpiť Chicana, helikoptéru. OK. Pristanem sem a bude dobre. Dobre, vysúvam podvozok. A to nebolo až tak smooth. Ale čo, dali sme to. A tam už letia Chicany. Už sú brutálne blízko. To musím započiť, lebo za nami je Darkrai. Neodezviečujem. Takže my si teda iba nábok dám. A to je Tarantula Darkrai až na. Tak si počkáme. Až na 100 riár. Ale kde na 100 počkaj. Že na 100 vôbec riárnuť asi niečo. Tu nemám žiadne auta. Dobre, tak nič. Ideme ďalej. Budem musieť zničiť to. Budem musieť zničiť, ale veľmi riskovať. Optical missile. To budem musieť dať manér. Bum, dobre, dali sme to. Teraz tie Chicany. Do prdele, no už to po mne strieľa. Dobre, a teraz rýchlo dole, lebo keď ma hitnú tie kanóny, tak budem tak v prdeli. No! Presne tak v prdeli. Teraz dávam full afterburn. Zvedá. Oh no, tak tam som nebudem. OK. Dobre, už ide po nás radarová myselka. Tu je Aďo. Ak rozmýšľate, čo bolo to to je vlastne radar jammer, ktorý ničí kontakt s radarom. To je... Nás ničí antier. Kámo srac. Ideme za buildings. Mám rýchle. Do putičky ja narazím. Dobre, lecíme. Si nás lepšie. Prečo na mňa vysielajú tak veľa, že už ma ani nevidia na radáre? Ideme Mach 0,9. A zbereme to a pošleme to jednu radáru.
tam jedna a uvidíme, jak ho to roztresta. Chcem to jít, to je prostě satisfying, brutálně. Boom. Prdel, postrel, brutálně. Co nedá pozor. Tarantula. Dělat. Dobre, to bolo hrozné místo. Dobre. To som pretočil brutálne. Tak, dobre. Ideme! Dobre. Trebalo by nám sundať toho tarantulu, čo je rovno na spawne, kde tam je. Nie. Je. Tam. Musíme dávať pozor, že by sme nenarazili niečo tam. Takže ideme. Tam full afterburner a ideme. Musíme aspoň tačo počuť ďalej, lebo máme peniaze. Jo, a zabudol som vám povedať, toto lietadlo žere brutálne, ale že brutálne žere palivo. Ale že naozaj brutálne. Brutálnosť. Dobre. Jej to bolo na... Nejaký ďalší, áno, je tam prčic tu na zos. Aha, ono to je hrozné. Engine fire. Stall. OK, takže to nedopadlo vôbec dobre. No dobre. Musím prestaviť tam. I hneď. Rovno z tejto plochy musím vyletieť do a ku koncu hry, jedna vec, čo na to tak myslím je, že ku koncu hry začne brutálne, ale brutálne takticky tam letí po vás. Tak minimálne 10 misailov naraz, takže to je dosť na prd. Ako aj som pred chvíľou, tak ja letelo DAS 3 naraz, tak ale potom už to bude viac. Takže dobré. To je jediná vec, čo mi tak vadí na tejto hre, ináč to je veľmi dobrá hra. Nemám sa na čo sťažovať. Dobre, ďalšia salka. A ideme. Dobre. To ma trafilo. Prdele. No tak to sa idem svoje tam. Dobre. Prečo poslali na sám? Že to vyzerá. Že tu už celé mesto zničené. Alebo to je iba... Aha, ne. To je iba 2D mesto. Tak nič no. Hej, ideme po ďalších tankov.
teraz tam, pretože naše pozemné jednotky potrebujú pomoc. Takže dosť. Všetci budeme hore, myslím, že je 5, alebo mám 4. Tak vyšlo mi 4. Teraz musia to zrovna možno vysoko. Dobre. Dal som 3 veci, ok. Dobre, skúsime nájsť nejaké lietadlo. Ok. Stačí. Hyperion, Laskaria. Treba nám nájsť lietadlo. Prdele, asi. Prdele, jak môžu každých 5 sekúnd vystreliť z misálku? Koľko ich majú? Dobre. Left engine fire. O bože. Môžete tu nám uvidieť práve teraz. Jeden z tých najlepších faktorov tejto hry. A je to GPON 1,5. A za chvíľu uvidíte, o čom to hovorím. Za chvíľu uvidíte. Takže my ideme si kúsok von. Keďže toto lietadlo je Vitol, takisto ako Tarantula. Tak, ideme hore. Tak, slabo to ide, ale to nevadí. Okay. Ideme im bombnúť. Všetko teraz ide po mne. Tak vám pripomínam, všetko ide po mne, lebo mám tú bombu. Takže dole onen, podvozok. Ideme čo najnižšie a nájsť nejakú vec, čo je vhodná toho, aby sme to pustili. Že by toto... hej, tam je dosť. Tam to pustili. Prčic. Tak nič. Tak to nepustíme tam, ale otočíme sa, až potom to tam pustíme. Dobre, už to ide. Engine fire. Dobre, tak to pustíme len tak. A uvidíme. Pozrite sa na to. Áno, je to nukleárka. Ale keďže ma sundali, tak to nič nebude z toho. Takže si popýtame ďalšie. A keďže nemáme peniaze, tak... No, tak asi nič. Robím si srandu, jasné, že nemáme tie peniaze. Neviem, prečo mi to nechce dať. Asi preto, že nemáme. Nie, on mi to nechce dať, lebo... Prčic. No, ja to nemôžem. Prčic. Tak si zboríme toto lietadlo z... Aj keď no... Dobre. Plný afterburner. A ideme na tých istých, to tam sú. Takže plný afterburner, hore. Teraz to dáme iba na klasický. A povieš to ešte afterburner, aby sme nenarazili hen do tej kuli. OK. Klasický, normálny. A teraz máme GPOčka, dokonca 2. Takže im to tam pustíme. Well, what do we have here? Another missile. So, what is the plan?
Ide to, ide to. Že to ide. Prosím, že to som to pustil. Kde to je? Zase tu je Aďo. A práve teraz som zistil, že ako som vypustil tú nukleárku, hneď mi ju zostrelili, takže smutné. Ono sa to nepustilo. Ale no tak. Bro. Dobre. No tak. Ešte raz. Ale už nemáme peniaze na tú bombu. Už nemáme vôbec peniaze. Prdele. Dobre, ideme skúsiť dať kill kanonom. Ani to nemôžem! Dobre. Tak ja by som to teraz tu už ukončil z dôvodov... No, aký by som to povedal? Z dôvodov toho, že nemám peniaze, by som to už ukončil. Napíšte nám to do komentárov, nesmiete nám nič nenapísať, dajte like, odber, veľmi nám s tým pomôžete a ja by som povedal tak. Ak nám dáte koment, ak nám napíšete, že naozaj dobré videá, mohli by sme dať aj part 2 tejto misie, čo vy na to? No, čo vy na to? Uvidíme, ak chcete, povedzte nám, môžeme urobiť part 2. Dovidenia.